Šúl teda s väčšou istotou toto miesto ukázať môžeme. Vynalezený je na skale, nad vyššou bránou vo vysokosti asi 4 siach vyritý nápis. Ku ktorému sa posial preváh, tade cez mnohé staletia pretekajúci, potom pre vrby a najnovšie pre topoľ pristúpiť nemohol. Jako ale pred 2 rokmi topoľ tento vietor vylomil a miesto to slnko o 2 hodinách popoludní osviecovalo, stalo se, že se ktoré si rímanské litery vidieť dali. Miesto lepšie skúmajúc, presvedčil som sa, že je tam jakýsi nápis vyritý. Ten článok napísal pred takmer poldruhá storočím trenčiansky farár Ľudovít Stárek. Bol to zaujímavý človek. Historik, kanonik, riaditeľ gymnázia, opát. Stárka na nápis upozornil majiteľ hostinca, ktorý stal na mieste dnešného hotela Tatra. Treba totiž povedať, ako napokon vyplynulo aj z článku, že všetko bolo vtedy celkom inak. Miesto dnešného luxusného hotela Tatra stál pod hradnou skalou rázovitý hostinec a ani váh sa neponáša na dnešným. Stárek sa vybral na miesto, očistil skalu od machu a naskytol sa mu pohľad, aký bežný smrteľník nezažije. Stál pred tajomným, ako sám hneď pochopil, takmer 2000 rokov starým nápisom, dielom obdivovanej antickej rímskej kultúry. A taký nápis mohol vzniknúť len v časoch jedného z najväčších rímskych cisárov, filozofa na tróne, stoika Marka Aurelia. Marcus Aurelius tu, v Trenčine. Skúsme precítiť tú chvíľu spolu s objaviteľom. Nebola to náhoda, že sa Hostinský vybral práve za Stárkom. Ten totiž vydal v Bratislave krátko predtým, v roku 1857, pri príležitosti cesty cisára Františka Jozefa I. po Uhorsku, časť svojich dejín Trenčína, ktoré zrejme v meste vyvolali značnú pozornosť. A v tých ešte nie je o nápise ani zmienky. Vietor, pán Hostinský a pán farár sa teda postarali o senzačnú novinu. Na trenčianskej hradnej skale je rímsky nápis. Dlhá 5 nôh a 2 palce a 3 nohy a 3 palce široká. Písmeny prvných 2 riadkov vrchných sú skoro 6 palcov veľké. Iných ale sú značne menšie, ktoré nasledujúcim spôsobom čítať myslím. Víťazstvu panujúcich vojsko Staterovi Perúnovi Jupitrovi vďačným srdcom následkom sľubu na čelo toho miesta oltár
kaplňu vystavilo Bohom pomocným neunavenou pracovitosťou. Alebo a kaplnku vystavilo Bohom panujúcim s veľkou štedrosťou. Ľudovít Stárek uviedol dve celkom odlišné verzie nápisu. Tým iste, že priznal, že zmysel nápisu iba tuší. Prečítať ho nevie. Ale to ani nie je maličkosť čítať rímske nápisy. Pokúsil sa však o historickú interpretáciu a tá platí dodnes. Vyplýva už z názvu článku. Víťazstvo Marka Aurélia na prosbu kresťanov obdržané. Svoju teóriu o pôvode trenčianskeho nápisu oprel o správu rímskeho dejepisca Cassia Diona. Proti tzv. Kvádom viedol Marcus Aurelius tiež veľkú vojnu a pošťastilo sa mu nečakané víťazstvo, alebo skôr mu bolo darované od Boha. Rimanov totiž, ktorí sa ocitli v boji v nebezpečenstve, zachránilo božstvo obdivuhodným spôsobom. Tu barbari zastavili boj, pretože očakávali, že ich ľahko porazia, premožených Sparnom a Smedom. Všetko dookola obsadili, tak ich odrezali, aby nemohli odnikiaľ brať vodu. Keď sa teda Rimania ocitli pre únavu, zranení a slnečnú páľavu a smet vo veľkom nebezpečenstve a nemohli preto ani bojovať, ani nikde ustúpiť, ale stáli v šíku na mieste a spaľovalo ich slnko, naraz sa nakopilo mnoho mrakov a spustil sa veľký lejak, nie bez božského zásahu. Keď sa strhol lejak, najskôr všetci zakláňali hlavy a chytali ho do úst. Potom jedni nastavili štíty, druhí prilby a sami hltavo pili i koňom dávali a keď ich barbari napadli, súčasne pili aj bojovali. A tu niektorí ranení súčasne s vodou pili krv stekajúcu do príl. A boli by utrpeli ťažké straty od nepriateľov, ktorí na nich útočili, keďže väčšina bola zamestnaná pitím, keby sa na nepriateľov nevznieslo silné krupobitie a množstvo bleskov. Bolo možno vidieť, ako sa na tom istom mieste rúti z neba súčasne oheň a voda. Starek si počínal trochu predpojato. Použil nápis na propagáciu kresťanských ideí. Rozhodujúca je však tá skutočnosť, že ho časoval do obdobia markomanských vojen a priamo do centra tejto slávnej dejinej kapitoly zaradil dnešné Slovensko. Markomanské vojny sa začali roku 165. Vojska asi 20 germánskych, sarmackých a iných kmeňov prekročili Dunaj. Rímske vojska nestačili na ich odrazenie a preto sa opevnili v táboroch. Po stáročiach pokoja vtrhli Germáni ako prvý nepriateľ až do samotnej Itálie. Roku 168 musel do vojny vytiahnuť aj cisár Marcus Aurelius. Výraznejšieho víťazstva sa však dočkal až po troch rokoch. Až potom sa Germáni zasa stiahli za Dunaj. Lenže Marcus Aurelius sa na Dunaji nezastavil. Roku 172 rieku prekročil po pontonovom moste a vtrhol medzi nepriateľov. Kde sa to stalo, nevedno. Všetko však nasvedčuje, že to bolo na Slovensku. Sám Marcus Aurelius uvádza, že svoju slávnu knihu Myšlienky k sebe samému začal písať na rieke Hron, Gran. O tom istom svedčia aj
archeologické nálezy, predovšetkým objavy rímskych táborov. Niektoré známe už za Starkových čias, napríklad Bratislava alebo Leánvár, no predovšetkým trenčiansky nápis. Aj zo správ antických autorov napokon vieme, že Rimania prenikli hlboko na územie Germánov. Na teritorium porazených Markománov a Kvádov vraj poslali 20 000 legionárov. Dostali za úlohu obsadiť horské priesmyky, aby cez ne Kvádi neunikli z dosahu rímskej pomsty, ale aj poroby. Je totiž známe, že Rimania obsadené kraje kruto plienili.